Je štvrtok 7. maj, na rade sú správy. Vitajte. Na úvod mimoriadna správa. Poslanci na včerajšom zasadnutí schválili návrh vlády, kvôli čomu sa od dnes v celej krajine zrušil mimoriadny stav a policajný čas. Viac informácií poskytneme neskôr a teraz sa pozrieme na aktuálne údaje ohľadom koronavírusu v Srbsku. Tie sú z dnešného dňa o 15. hodine. Od začiatku epidémie je v Srbsku zaregistrovaných 9848 prípadov nákazy. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 5521 ľudí, z čoho u 57 bol výsledok pozitívny. Hospitalizovaných je momentálne 1710 pacientov, vyliečených 2160 a za posledný deň zomreli traja. Ako som spomenula v úvode, v Srbsku od dnes už neplatí mimoriadny stav ani policajný čas. To znamená, že život sa pomaly vracia do normálu, môžeme vychádzať každý deň kedykoľvek a to sa týka aj občanov nad 65 rokov. Niektoré mimoriadne nariadenia však ostávajú v platnosti, občania sa nemôžu stretávať vo veľkých skupinách, treba dodržiavať bezpečnú medziosobnú vzdialenosť, na väčšine miest je potrebné nosiť ešte ochranné rúško a rukavice a je na každého osobnej zodpovednosti, aby dbal o hygienu rúk a priestorov. Nesmieme si pri stretnutiach ani podávať ruky a obýmať sa. Testovanie občanov na koronavírus sa bude konať aj naďalej, aby epidemiológovia mapovali situáciu a aby sa predišlo prípadnej druhej vlne epidémie. S ukončením mimoriadneho stavu súvisia aj zmeny týkajúce sa fungovania mnohých inštitúcií, obchodov a podnikov. Obecná správa Stará Pazova začne v riadnom režime pracovať od pondelka 11. mája. Pošta v týchto dňoch je otvorená zatiaľ do 16. hodiny a pobočky takmer všetkých bank majú zatiaľ stále skrátený pracovný čas. Avšak od budúceho týždňa sa už takmer všetci vrátia k starému pracovnému času. Od 11. mája sa otvoria aj materské školy pre nevyhnutné prípady. V základných školách sa vyučovanie už do konca školského roka nebude konať, ale bude otvorený celodenný pobyt pre deti, ktorých rodičia predložia doklad od zamestnávateľa, že je nevyhnutné, aby chodili do práce. Rovnako v pondelok sa otvoria aj dvere knižnice do Sitea Obradoviťa. Zatiaľ minimálne do 31. mája ostávajú zatvorené divadlá a kiná. Vonku môže byť v jednej skupine maximálne 20 ľudí, športové zápasy budú zatiaľ prebiehať bez publika, oslavy ako svadby, krstiny a narodeniny budú povolené od 15. júna. Verejná doprava vo väčšine miest už začala fungovať, ale zatiaľ môžu cestovať len tí, ktorí majú mesačné lístky a v autobuse sú povinné rúška aj rukavice. Prvý z troch minimálnych platov pre 232 tisíc podnikov, ktoré požiadali vládu o pomoc, sa začali vyplácať od dnes, vyhlásil minister financií Siniša Mali. V prvej fáze bolo na to vyčlenených okolo 32 miliard dinárov a rovnaké sumy dostanú podniky ešte dvakrát. Nárok na túto pomoc majú tie podniky, ktoré počas trvania mimoriadneho stavu neprepustili svojich zamestnancov a ktorí o túto pomoc požiadali. Zdravotným pracovníkom bude plat zvýšený o 10% natrvalo a nie len dočasne, spresnil Mali a dodal, že počas najbližšieho zasadania parlamentu toto rozhodnutie aj schvália na základe zákona o rozpočtovom systéme. Ďalšou témou je 100 eur, ktoré štát ponúka všetkým záujemcom ako pomoc za ťažkú situáciu počas trvania mimoriadneho stavu. Všetci dôchodcovia a tí, ktorí prijímajú sociálnu pomoc, dostanú 100 eur automaticky. Ostatní, ktorí majú záujem o túto pomoc, musia si o to požiadať, a to od 15. mája do 5. júna. Aby sa predišlo zneužívaniu, zmenili sa pravidlá. Požiadať o 100 eur sa bude môcť elektronicky na stránke správy Trezoru a tiež cez telefonické kontakt centrum. Telefónne čísla na toto centrum budú zverejnené 15. mája. Dôležité bude uviesť rodné číslo, tzv. JMBG, číslo občianskeho preukazu a názov banky. Zmena oproti pôvodným pravidlám je v tom, že sa nebude uvádzať meno a priezvisko žiadateľa, povedala pre RTS asistentka ministra financií Anna Jovičová. Tá ďalej povedala, že ide o pomoc pre plnoletých občanov, aby sa peniaze využili na spotrebu a aby sa tak oživilo hospodárstvo. Termín na vyplatenie ročnej dane z nehnuteľností za druhý štvrťrok je do 15. mája. Táto daň sa platí kvartálne, a to do 45 dní od dňa začatia trojmesačia. Za každý deň zomeškania pri platení dane platí daňový poplatník úrok zomeškania, ak to sa chce vyhnúť plateniu daní, hrozí mu pokuta vo výške 5000 dinárov.
Piatok bude polooblačno, do obeda viac slnka, po obede naopak viac mrakov. Teploty od 8 do 20 stupňov a slabúčky vietor zafúka zo severozápadu. Meninových oslávencov máme viacerých. Dnes má meniny Stanislav a Monika. Zajtra je v kalendári Milutín, Ingrid a Ines. Všetko najlepšie. Zajtra sa prihlásime opäť s novými správami. Dovtedy sa majte pekne.